Vy už ste tu. No čaute, ja vás tu vítam pri tomto videu. Toto video je o tom, že vyhlasujem súťaž. Môžete sa všetci zapojiť. Úplne všetci. Kľudne. Môžete natočiť nejakú upútavku alebo ukážku, kde máte fotky, seriál, video, music video. Je to úplne jedno. Je to iba na vás. Kľudne sa môžete zapojiť. Práve toto som čítala, že súťaž, prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto, štvrté a piaté miesto. No, za prvé miesto si môže vybrať hociaký seriál, plus ako bonus seriál, no aj ten seriál ako bonus, ale aj LPS. Dám vám na výber z 3 LPS a vy si môžete vybrať jedného. Druhé miesto je to, že môže si vybrať hociaké video plus nejakú vec. Potom tretie miesto je video, ktoré s tým tretím výhercom natočím a k tomu dostane ešte nejakú vecičku, tu si môžete tiež vybrať. Štvrté miesto je len vecička a piaté miesto je len sladkosť. A na štvrtom a piatom mieste budem všetkým gratulovať. A samozrejme, dúfam, že sa všetci zapojíte, takže ahojte!